Příjemný den, milí diváci. Mám čest ve studiu přivítat paní doktorku Natálii Blanárovou. Dobrý den, buďte u nás vítána. Dobrý den, želám. Vy jste nejenom doktorka, ale i terapeutka, průvodkyně. Vlastně vy jste terapeutka na přístrojích BICOM a průvodkyně tmou. No, moc se těším na naše povídání, protože tahle kombinace mi připadá úplně ideální. Rozumět tělu, duši, duchu a ještě k tomu dokázat prostě se do toho ponořit do největší hloubky. Vždy ma to bavilo skúmať hlbiny duše a keď som pracovala ako lekárka na radiodiagnostike, tak tam bolo telo. A ja som mala stále pocit, že by to chcelo ešte viac. Ešte viac to nejak preskúmať. I jak som robila teraz ultrazvuk a tak som mala pocit, že stále nemám taký hlboký kontakt s tými ľuďmi. Že to bolo také rýchle. Som mala pocit, že to je tak na páse, rýchlo urobiť 30 ultrazvukov a koniec šichty. A tak som cítila takú nejakú vnútornú frustráciu. Že by to chcelo niečo viac. Niečo viac. A tak nejak tou cestou patrania cez moje hlbiny, pretože ja som sa potrebovala najprv spoznať. Prešla som si rôzne vzťahy, tak ďalej, ktoré ma veľmi veľa naučili o mne, aby som vedela pracovať nielen so svojimi emóciami, ale i s emóciami druhých ľudí. A zároveň som sa dostala takouto celou tou cestou až k sprievodkyni tme, kde kombinujem prácu s emóciami, myslou, telom a biorezonančná metóda BICOM mi pomáha to tam celé úplne ako dotuniť, aby to bolo úplne presne, aby sa tam pracovalo presne na mieru danému klientovi. Pretože som toho názoru, že každý je jedinečný, každý nesie jedinečné dary a každý sa má vrátiť tej svojej jedinečnosti, ktorú stratil počas svojho života. Takže to je také v skratke. Vy jste vlastně už s těma přístrojema pracovala po vysoké škole, ale připadalo vám, že to prostě každopádně nestačí, že by to chtělo přístroje, které teda jsou propojení více s člověkem a pomáhají více člověku. Tak. Když to řeknu takhle zvláštně. Jak mám pravdu povedať, bavilo ma učiť sa anatómiu, ale stále som cítila, že to chce ešte niečo viac. Bavilo ma tam diagnostikovať, kde čo je, aké sú anomálie cievne, kde sú príčiny tých ochorení, treba keď prišiel infarkt, to už sú ako akutné prípady, to už bol až taký ako, no bolo to na hrane života a smrti, bola tam veľká zodpovednosť a chýbala mi tam ale taká tá hĺbka, tá cesta toho, čo viedlo toho klienta, že sa dostal až do takej fáze. A klienti, ktorí mi prichádzali v nemocnici na ultrazvuk, tak som mala pocit, že to nemajú nejak tendenciu riešiť, že si myslia, že to je bežné. Že mama to mala, otec to mal, tak to budem mať i ja. A je to tak, že brali to tak ako. A taký veľký zlom v mojom živote, celkovo v tom vnímaní bolo, keď prišla na ultrazvuk 30-ročná klientka a bola po operácii hrubého čreva, bola po rakovine. A keď som sa aj spýtala, že či sa náhodou ako zamyslela, prečo to môže mať. A ona bola šokovaná, že nad tým sa dá zamyslieť. Ona to brala ako, že sa to stalo. A že to odoperovali a šlus, že už sa to nebude vracať. A uzavrela to. A ja ako som tam cítila taký ten rozpor toho, že ja by som chcela ísť hlbšie. Celkovo v tej práci. Na príčinu, že? A na príčinu. A bolo tam sled rôznych udalostí, ktoré ma doviedli k tomu, že som tú medicínu nakoniec opustila. Ale ten šok bol potom, čo ďalej. Treba že čo teraz budem robiť? Opustila som niečo, na čo som sa učila. Dlho sa mi nedarilo dostať na tú vysokú školu, som si to vyslovene oddrela a teraz to mám pustiť a začať na novo. Akože ako mám ísť, čo mám robiť? A tak som musela ísť do seba opäť, ten návrat k sebe a skúmať. No, dobre, Natália, čo ťa bavilo?
kde si strácala ten čas. A som si spomenula práve na to, že rada som sa pipolala v tých príčinách opäť emócií a prečo to cítim tak, jak to cítim a prečo som si pritiahla takého chlapa, jak som si pritiahla a prečo sa mi nedarí a ísť za tým a prečo to takto je a prečo a strácala som sa v knihách, v príručkách. Aj teraz sa strácam, ja stále niečo študujem a čím viac tomu chápem, čo je v pozadí tej psychiky a nášho jednania, konania, tak tým viac ma to úplne ako vyživuje. A práve sa to odráža i v sprevádzaní ľudí tmou, alebo treba i počas tej biorezonancie. Že za mňou chodia ľudia, ktorí vyskúšali čokoľvek a treba sa im nepodarilo vyriešiť ten vzťah, nepodarilo sa im vyriešiť treba to zdravotné ochorenie. A my to tak nejak spolu dáme dokopy všetko. Preskúmame, čo zažili, životnú oblasť, emócie, pocity, stav, naladenie, poslanie, ako je v stave telo. A z toho vyjde výsledné smerovanie. Tak ako povedal jeden klient, ktorý bol v pobyte v tme, no, ja som bol ako loď na rozbúrenom oceáne, nemal som kompas, nemal som mapu, tak toto som ňou hádzalo, nevedel som, kam mám ísť. A tu som prišiel, že k nám do pobytu v tme a ja som zrazu zakotvil. Moja loď zakotvila do prístavu a dostal som mapu a viem, kam mám ísť. Toto je také ako prirovnanie, jak to funguje. Teď, když tak poslouchám, si uvědomuji, že vy teda normálně lidi, co provozují terapii tmou, tak každý, kdo chce, tak si tam objedná místo, tam nějakou dobu pobyde, já nevím, pár dní, někdy i týden, dostává jídlo a vlastně už si to tam všechno řeší sám. Ale já jsem pochopila, že vy je provádíte? Vy se jim věnujete těm lidem ve tmě? Ano, ano. A to jste jako taky zahalená ve tmě třeba přes dveře, nebo jdete do té tmy a jste s ním ve tmě, nebo proč to vlastně takhle jako máte? Ja vstupujem za klientom raz do dňa. Máme také špeciálne signalizačné dohodu, aby hodne osvietilo svetlo. Prejdem dverami, zatvorím ich, on bude stále v tme a sa s ním práve rozprávam o tých jeho procesoch, čo sa tam vlastne deje. Práve je dobré, aby to ako zazdielal, pretože tí ľudia sa často strácajú v tom burlivom svete vlastného vnútra a nevedia, čo sa deje. Nemajú techniky a nástroje práce so sebou. A takto, keď ja si ich vypočujem a mne ako veľmi intuitívne jasne príde, čo je danému človeku na mieru. Preňho nejaká technika. Zazdiela mu to a on zrazu dostane jasno, čo má robiť ďalej. A trebárs dostane techniku na deň, ktorú sa má venovať celý deň, aby tam dal ten fokus, aby sa ako zameral na to, čo je dôležité. Aby sa ukotvil v tom, pretože tie sny privádzajú niečo, privádzajú nejaké ako výjavy o nich samých. To mám tiež ako obraz, čo sa tam v ich vnútornom svete deje. Trebárs i to, čo cítia, čo sa im otvára, čo sa im otvárajú pocity, ktoré cez bežný deň nemajú ako vyjaviť, nemajú komu otvoriť, často plačú koľko razy prvýkrát po dlhej dobe, úplne to z nich padá. Akože sa odlupujú tie vrstvy a oni sa viac približujú k bytostnému ja, akože k sebe, ako kým sú, takému tomu, na čo nemajú čas behom dňa. A ako sa dotknú tej jemnosti, tej ich duše, tej ich prirodzenosti, tak tam už je to semienko, ktoré sa dá na úrodnú pôdu a začne sa zakoreňovať. To je tá ich duša, tá ich bytosť. Zrazu, jak bola vykorenená, treba niekde na betóne, v rýchlosti, v práci, tak ona sa tak ako spojí s nimi a začne sa zakoreňovať. To je takéto uzemnenie do ich tela, taký ten návrat k sebe. A potom to začne klíčiť. Už bez toho, aby sme sa ako dokotvili, zastavili do seba, sa nemôžeme úplne posúvať ďalej. Akože, jak máme vykvitnúť, keď nemáme kde zapustiť?
A v tej tme je toto môjim zámerom. Akože tým sprevádzaním každého zapustiť do seba, akože ho ukotviť. Ale tie techniky sú každému na mieru. Tam ich je veľmi veľa, nedá sa vyberať nejakou šablónou, pretože každý je jedinečný, každý prežil jedinečné príbehy. A niekedy sú tam tie príbehy fakt ťažké. Ja neviem, ako smrť partnera, také ako... alebo strata domova, strata všetkého. Že tí ľudia, ktorí s ktorými ja mám kontakt, tak sú na takých ako vážnych životných križovatkách, opustiť, neopustiť prácu, čo ďalej, aké je moje poslanie, kto som, otázky treba, bojím sa smrti, čo teraz, také ako fakt tak hlboké témy. A to, keď im tam vstúpim, tak oni zrazu ako zistia, že aha, takže to nie je tak náročné, jak sa to zdá. Že aha, že i to má mapu, i to má riešenie. Aha, jasne, tak i to som ja, i to ku mne patrí. Učím ich, že majú rôzne časti seba samých a že nie sú iba to, čo im povedala matka, treba, že sú niečoho nehodní. Pretože často sa definujú tí ľudia tým, čo oni hovoria druhý. A to není pravda. Ukazujem im, aby sa naspäť ako rozpomenuli, kým naozaj sú. Kým naozaj sú. Neviem si predstaviť, že by to bolo takto ako za mňa, že by to bolo takto len tak. Ako tí, ktorí na to majú a majú techniky práce so sebou v pohode. Takže jsou i někteří, kteří řeknou, já chci být ty 4 dny nebo já nevím týden ve tmě sám a nechci vůbec nikým mluvit a chci sám jako to nechat všechno proudit, tak taky můžou u vás být. Můžu, samozřejmě můžu. Samozřejmě. Ale dokážu si představit, že většina chce, abyste je provázela. Ano. To mi je úplně jasný. Vždy se to tak nějak zlomí. Je to vždy lepší, protože člověk se cítí víc bezpečí. Tak, přece jenom se tam otevírají světy a úrovně, které člověk většinou nezná. Přesně tak. Vždy taky ten 3., 4. den se to zlomí a ťuk. Natália, mohla by si prísť? A ja, áno. A už sa ako vstupuje do toho a už je tam tá kotva. Ako v tej tme je dobre byť uzemnený, akože zemitý, ako púšťať tie korene do zeme. Aby sa ako otvorili ešte väčšie vhľady. Ano. Ale aby to bolo naozaj to, čo tam patrí k tomu človeku. Aby to nebolo ako neuzemnené, neukotvené. Akože dosť sa zameriavam na ten návrat i do tela. Že bez toho, aby sme ako necítili samých seba v tele, tak to nejde. Ten návrat toho vnímania, pretože tá duša potrebuje naše telo, aby sa mohla prejavovať. Ako kvôli čomu tu prišla? Aký má nástroj? A často vydávam klientov, ktorí sú úplne odpojení od tej duše a keď odmietajú svoje telo a tú hmotu, tak jak sa chce prejavovať? Že čím viac je človek ako ukotvený v tom tele, tak tým viac ako tá duša môže ako expandovať. A práve tá biorezonancia i pobyt v tme pomáha to telo očistiť, upokojiť, odstresovať. Ľudia dostanú techniky práce s emóciami, čo s tým, keď sa to zrazu vráti, aby vedeli, pretože ľudia nemajú techniky, jak pracovať so sebou, pokiaľ cieľene potom nejdú. Taký bežný človek ako sa vôbec v sebe nerozumie a to je zmietaný, nevie čím. No. Takže úplně třeba ideální je, kdyby někdo chtěl si projít nějakým sebeléčením, nejdřív ta přístroje, ty vyhodnotí, co kde vadí nebo nevadí. Vy určitě řešíte úplně všechno od parazitů až po já nevím, skornatění cév, úplně všechno. A to nějak vyhodnotit a třeba mu i tu tmu nemusíte doporučit, že řeknete, nejdřív se dejte dohromady fyzicky, abyste to ustál, ty silný procesy a potom teda přijďte do tmy, nebo taky se to někdy děje? Jak by som to... Protože někdy člověk musí nejdřív odstranit následky, aby mohl jít na příčinu, když ty následky už jsou hodně náročný. Tak takto.
sú klienti, ktorí idú čisto iba na biorezonanciu. A si nevedia predstaviť, že by šli do tmy. Že je to pre nich ako Ale sú klienti, ktorí sú tak vyčerpaní, tak KO, tak vystresovaní z toho života a tie veci sú tak náročné, že chcú vypnúť a zresetovať batérky. Jo, takhle. A tu, keď stretnem toho klienta, tá biorezonancia má nejaký následok. Počas prvého sedenia tam je základná diagnostika. Ale ak človek chce kombinovať túto biorezonančnú metódu s tmou, tak sa urobí práve takéto odblokovanie, odstresovanie, vyladenie. Ja zistím, čo je v disharmonii v tom tele a v tej tme sa zameriame na to. Že ten človek sa dospí, biorezonancia dojde, tie procesy v pobytu v tme sú rýchlejšie a lepšie, človek sa rýchlejšie zregeneruje a trebárs i klienti, ktorí pracujú so sebou, majú nejaké rôzne metódy, pracujú so sebou a trebárs i terapeuti chodia a tak ďalej, tak hovoria, že no a ja som si zrazu veľmi rýchlo uvedomila, čo kde je. Zrazu veľmi rýchlo im nabiehajú procesy. Protože se věnují jenom sami sobě, že jsou tam jenom sami se sebou. Tak. Ale čo som si všimla, že po tej biorezonancii majú rýchlejší návrat k sebe. Že rýchlejšie im fungujú tie techniky. Hovorím treba o tých terapeutov napríklad, ktorí prišli, že im to tam rýchlejšie nabieha. Že rýchlejšie vnímajú samých seba. A treba tí, ktorí prišli a sú úplne vystresovaní a potrebujú fakt vypnúť, treba ako rôzni manažéri, alebo niekto, kto rieši nejakú ťažkú rodinnú záležitosť, neviem, rozvie sa, nerozvie sa, odísť z práce, neodísť z práce, tak človek v tom strese nemá nadhľad, čo má urobiť ďalej, čo je správne. A či je to správne toho manžela opustiť, keď človek je v takom strese, že ho stresuje i to, že spadne pierko na zem. Človek nevie, či je to správne. Akurát, keď sa človek rozhoduje z vystresovania a v šoku a z frustrácie, tak často tie rozhodnutia nie sú úplne správne. Keď sa človek rozhoduje v totálnej návali emócií, tak často to rozhodnutie nemusí byť v súlade s jeho cestou. Ale keď treba sa zastavia v tej tme, ukludnia sa hlavne, upokoja sa, zastavia sa. Treba sa tá biorezonančná metóda, ak si to zvolí niekto si vraví, ja chcem ísť do tmy, nič. A niekto, keď si zvolí biorezonanciu, tak my očistíme emócie, prídeme na aké emócie zaťažujú toho človeka najviac. Zharmonizuje sa to, ale následne dostanú techniky, ako so sebou pracovať. I v tej tme, keby to prišlo. A oni sa upokoja, ukludnia, to sa ako takto nejak vyladí a zrazu vedia z toho ticha, z toho kľudu, aké je správne riešenie. Často je to úplne iné. Aké správne riešenie je v súlade s tou cestou. Pretože pokiaľ sa rozhodujeme z toho šoku, tak nie je to dobré. My potrebujeme urobiť rozhodnutie z kľudného hľadiska, kedy sú tie emócie spracované a dajú nám odkaz. Ľudia, ani ja som to nevedela. Ja som potrebovala zistiť, čo funguje. Treba práca s tými živlami, práca s emóciami, čo jednotlivé emócie prinášajú, aké odkazy, pretože tie emócie sú poslami. Je to nejaká informácia o nás samých. Každý reaguje nejak inak. A pokiaľ my nevieme, čo tá emócia hovorí, a konáme v návale emócií a nemáme to zastavenie na ten odkaz, tak urobíme úplne s prepáčením blbé rozhodnutie. Úplne. Takže ako kombinácia zastavenia sa a treba i tej biorezonancie alebo čisto zastavenia sa v pobyte v tme v takomto sprevádzaní dáva jasný smer. Tú mapu. Tu je mapa, tu sú možnosti, ale už čistého srdca, čistej hlavy sa človek môže rozhodnúť. No. Takže ako tak to vnímam. A často sa to tak deje. Určitě. Máte pocit, že vlastně to, co jste doteďka poznala, že už jste všeho dosáhla, nebo že ještě stále můžete nacházet nové a nové poznatky o člověku, o jeho těle, o jeho duši, o jeho poslání? Jakože
třeba ještě celý život budete dál hledat a nacházet, nebo jste spokojená s tím, čeho jste teďka dosáhla? Stále... Ta kombinace doktorka a vlastně svým způsobem poradkyně, průvodkyně je něco vlastně už na hraně nějaký jakoby lidský satisfakce, co si člověk představuje, že by chtěl dosáhnout. Je tam cesta pokory a lásky. A to je ono, že človek treba môže skúmať, môže mať milión informácií a tak ďalej, ale pokiaľ tam nie je úplne tako totálne spojenie s tou prírodou, totálna láska, taký ten mier, tak je ešte stále čo robiť. U každého to je. A trebárs, ja mám stále výzvy. Tá ľudská psychika, alebo i to podvedomie, trebárs i takéto, čo je vzadu, sa stále ukazuje cez interakciu s druhými ľuďmi. Že ja ako veľmi veľa vecí stále o sebe spoznávam. Ja som není vôbec hotová. Koľkokrát si hovorím, že koľko pokory človek potrebuje do toho života i do toho sprevádzania. Koľko lásky, aby bol človek čistým kanálom pre tú komunikáciu s tými klientami v tej láske, to je vrcholné umenie. Takže je na čom pracovať. A je stále co poznávat, že? Je stále čo poznávať. Napríklad i čo sa týka toho nevedomia ľudského, ja by som chcela fakt ako poznamenať to, že je dôležité začať samého seba pozorovať a čo na ten svet projektujeme. Áno. Že my si myslíme, že tí ľudia, ten svet naokolo, že to je pravda, že to, čo si myslíme, že je to pravda. Ale často je to naša vlastná, treba nejaká nespracovaná projekcia, nespracovaná vec, ktorú my vidíme na tom partnerovi, my to vidíme na tom druhom a myslíme si, že on to má a on je najhorší, on by sa mal napraviť. Tu treba vždy dať pozor. Alebo trebárs i... Čo by som chcela spomenúť, je i niečo, čo sa nazýva ako naučená bezmocnosť. Ľudia si myslia, že nejaké veci nemôžu. Pretože sú obětí. Presne. Že je to takto dané a že už to nemôžu zmeniť. A koniec. Nebudú to meniť. Mňa tento koncept ako veľmi, veľmi som tu zbystrila, keď som toto ako zaznamenala, pretože je bezmoc, dobré, ale naučená bezmocnosť. To je taký ako level, že človek povie, to pre mňa nie je možné, ja nebudem. Konec. Hneď to uzatvoria bez toho, aby sa vôbec začali snažiť. Ja nebudem verejne sa prejavovať, pretože nebudem. Nie, to nie je pre mňa možné. Ja nebudem toto robiť. Ja sa nebudem uzdravovať. To nie je pre mňa možné. Niečo také, ako že už si vopred dajú barikádu, predtým, ako keby niečo skúsili nové. A nebo trpí sebedestrukcí. Alebo. Že si to zakážou, nebo že prostě vlastně jsou vůči sobě destruktivní. Vždy je dobré jako zistiť. Tak co s tím děláte, když třeba takhle někdo člověk je sebedestruktivní a řekne, to nejde, to nedokážu, nebo nemám na to, jsem dost špatný na to, abych to dokázal? Tu je zase dobré rešpektovať slobodnú voľbu. Na jednu stranu. Na druhou stranu ten člověk často volá o pomoc, že jo? Tím, jak vlastně je sám na sebe tvrdý a krutý, tak vlastně si nedokáže pomoct. Potřebuje ukázat cestu ven, tak ho posíláte do tmy asi. To je taká jako tenká hrana, protože tí, ktorí jako fakt nechcú, tak si to nechajú. A já můžem robiť, čo chcem. Jo, takhle, jako, že když opravdu vás k sobě nepustí, tak co vám zbývá, presne. Tak to musíte respektovat. Nemůžu toho znásilňovat. Presne tak. Ale když někdo volá o pomoc a tak jako na jednu stranu říká, to nejde, nemůžu, nechci, ale na druhou stranu čeká na to, až vy mu nabídnete svou pomoc.
On tam musí mať fakt ako určitú vieru, že je možné nejakého uzdravenia. Musí byť tomu otvorený, musí mať v sebe otvorené dvierka. Pretože keď je tam zatvoreno a všetci si hovoria, už mi nikto nepomohol, už pre mňa nie je pomoci, tak ja kebyže sa tam pchám na silu, tak by som skončila v tej skupinke. Že si na mňa naprojektuje to, že to není možné. Prečo by som sa tam pchala? On sa musí vnútorne rozhodnúť a to musí cítiť, že je pre ňo šanca, že je možnosť. Treba počas vedenia pobytu v tme. Musí přijmout to záchranné lano. Áno. Že je tam tá možnosť. Pretože často títo ľudia, ktorí majú fakt deštrukčné sklony, bezmoc, si hovoria, a to nejde, koniec, tak tí majú z toho i určitý nevedomý osoch. Trebárs. A ja im to môžem zobrať. A potom ja budem zlá. Oni sa silou, mocou bránia. Ja nemôžem vstupovať niekde, kde nemám povolené. Pretože im tam nemám čo dať. Isté. Môžem sa im otvoriť. Môžem sa snažiť, ale už dávno nie som v tej roli toho. Snažím sa, ja ťa zachránim, ja zachránim celý svet. Ja som tu pre všetky a spasím. Vôbec. Človek na túto prácu, aby fakt sa k sebe dostal, na seba sa napojil a úplne zladil, musí byť rozhodnutý. A musí sa tomu otvoriť. A ja tu fakt bufnem tou rukou. Fakt to musí cítiť, že koniec. Že už nebudem takto tu sa flákať, že už nebudem tuto v tých bolestných vzťahoch, že už nebudem tuto v tej práci. Musí sa dostať na hranu, ale on to musí cítiť a musia tam byť tie vrátka otvorené a vtedy ja môžem prísť. Nemôžem sa pchať tam, kde som nepozvaná. Tam to nepôjde. Vôbec. A fakt sa mi to i stalo, že tí klienti, ktorí hovorili, a mne nikto nepomôže, tak sa môže sklznúť, môže ten terapeut sklznúť alebo sprievodca do tej istej kategórie, pretože je tam nastavenie už vopred programovanie. Tak čo tam? Keď sa otvoria tej šanci, tak OK, ste vítaní. Keď chcete ísť do toho srdca, do toho bytostného ja a rozpustiť také tie okovy tých ilúzií, OK. Ale nie je to úplne zadarmo. Každý si tú cestu musí prejsť. Ja za nikoho cestu nebudem chodiť. Ja môžem ukázať, tu je mapa, tu sú techniky a ty buď budeš chcieť, skúsiš to a budeš trénovať, alebo nie. Ja tam nemôžem ťahať lana za všetky. Kde by som bola? To by som išla takto brala celý svet a ja by som skončila v zemi. To vôbec nemôžem. Púšťam. Tu sú nástroje, tu sú techniky. Cítite to? Nechať to prejsť sebou a ono to začne sa hýbať. Začne sa to hýbať. Často dostanú ľudia techniku, v tom momente si vôbec neuvedomujú, že čo sa to, prečo vlastne. A potom im to dosadne, prejde tá tma a zrazu prejde bežný život. A oni si povedia, aha, ja vnímam úplne inak. Ja zrazu v tých situáciách, kde som zažíval úplne zachvaty hnevu, som kľudný. Ja zrazu nemusím užívať lieky na vysoký tlak. To je čo? Úplne sa divia. Jak je možné, že tento človek, ktorý ma úplne vytačal, tak ja mám zrazu úplne kľud. Zrazu je tam ako kľud. Je tam pokoj. Je tam aké to vyhľadenie. Vedia, čo majú robiť. Ale oni potrebujú ísť naproti. Prostě k tomu musí dozrát. Tak. Taky to musí moc štvát, že řeknou a dost. Môže. Ono niekedy sa pichne do osieho hniezda. A niekedy je to tak bolestivé, že sa môžu nastaviť ako obrany ega. Samozřejmě. A si povedia, nie, ja si to musím nechať. Ešte si to musím nechať. A každému hovorím, dobre, ešte je niečo, čo si potrebujete nechať. Ja to nebudem brať nikomu, pretože všetko, čo máme, nám slúži. A má to nejaký pozitívny dopad alebo osoh. Treba i to, že sa niekde nahneváme alebo robíme nejakú scénu, tak nám slúži. Ale my sa potrebujeme naučiť reagovať tak ako v súlade, v tom kľudu. Nebyť v afekte, pretože blížime druhým i sebe. No. Které momenty nebo situace
považujete jako za nejtěžší, v kterých se člověk může naskytnout? Tak dá sa na to pozrieť rôzne, ale vždy záleží od toho, v akom sme stave, keď nastane nejaká situácia. Ako náhle sme emočne rozhodení, nemáme spracované veci, sme unavení, vyčerpaní, nemáme dostatok spánku, tak nás totálne môže rozhodiť úplne ako drobnosť. Záleží to od našej východiskovej situácie, v akom sme. My môžeme mať v sebe toho tak veľa nahromadené a partner urobí niečo, čo urobí takú tú povestnú poslednú kvapku a my sa budeme chcieť rozvádzať. A to je akože už sek. Alebo treba sa v práci niečo stane a vám príde, no tak idem dávať výpoveď. Alebo vždy záleží od toho, v akom sme stave. A někdy můžeme třeba mít i velmi závažnou nemoc, tak. třeba až smrtelnou a Presne. přesto to můžeme dobře zvládat tak. a mít sílu na to se Presne. z toho zbavit. A někdy jsme tak dlouho tak vyčerpaný, že nás položí i malá situace nezákeřná. Presne, a tu chcem práve povedať, že je dôležité fakt ako preventívne sa venovať, treba si zájsť si do tej tmy, neísť až keď bude pozde. Preventívne si dopriať odpočinok, treba si akože preventívne si dať, dobre, tu si zájdem do tmy, vyladím sa, tam si treba, jak budú chcieť ako rezonanciu, vyladím sa, usporiadam si to, nastavím si, čo je pre mňa dôležité, priority, hodnoty a tak to výjdem z toho oddychu do toho sveta. Preventívne. Ľudia majú tendencie to riešiť, až keď to nastane. Dobre, i to je cesta. Každý sa nejak učí. Ale je fajn ako preventívne si to dávať do toho diáru. Aby človek sa nedostal úplne na hranicu svojich síl, pretože tuto z tejto hranice bude reagovať afektovane. Tam je toľko potlačených emócií, to i vydávam práve často. Keď sa človek dostane na svoju hranicu, kedy je totálne vyčerpaný, vyhorený, kedy ako úplne totálne nevláda, práca je úplne na nič, veľa práce, vzťahy koniec, tak sa chcú zrazu rozvádzať, končiť prácu, ale pritom stačí sa zavrieť na týždeň do tmy, dať si pokoj, analyzovať si to. Do prírody, však tá tma je v prírode. Takže úplne v pohode. Ono ide o to, že ten pobyt v tme samotný, áno, príroda je super, alebo dobre, idem hovoriť o tých efektov pobytu v tme. Tam sa človek fakt zastaví, vnútorní, nemá tendencie uhýbať tou pozornosťou inde, pretože aké krásne more, aké krásne stromy, ale nevidí seba zas. A v tej tme sa potrebujeme fakt vnútorní, potrebujeme sa zastaviť a cítiť, ako sa má moje telo. Na čo sa mi deje v hlave? Čo cítim? Jak mi je? Kde mám problém? Tam potrebuje človek fakt sa zastaviť, pretože my, ak chodíme, utekáme na tie dovolenky a tak ďalej, tak stále sa odputávame od seba. Ako dovolenka je fajn, akože nikomu nič nezakazujem. Ale keď sa človek chce naozaj zvnútorniť, tak nech sa zvnútorní na poriadok. Do dychu, do všimavosti, zistiť, kým je, čo ho láka, čo je. Na to potrebuje čas. Nemôže poňho každú chvíľku niekto niečo chcieť. Pretože i na tú dovolenku si človek môže zobrať pracovný telefón a vybavovať. A písať maily. A čo som ešte nevyvolal? A ešte potrebujem niečo a furt si akože dávať ten adrenalín. Ale keď je človek v tme, tak tam je to ridze, tam je to čisté, tam je človek sám za seba. Neutečie. A ono to príde. Človek zistí, kým je, čo ho trápi, čo potrebuje vyriešiť a vidí to reálne. A keď sa človek ako fakt na to díva ešte z toho, že je vyspatý poriadne, tak hneď je na to lepší pohľad. Takže ako fakt je rozdiel, k čomu ako pristupujeme, z aké polohy. No. A trebárs, i keď sa človek fakt akože chce zresetovať a úplne ako vyladiť, tak tá biorezonancia pre to tmo je úplne ako total level. Psychosomatika úplne vyčistí hlavu, telo, človek je zrazu taký ako prázdnejší,
je taký zharmonizovaný, má potom ten čip počas celého pobytu v tme, takže to ešte pôsobí, ešte to doharmonizováva to telo. Človek to môže dospať, pretože pre telo to býva niekedy záhul, tá biorezonancia, pretože ako fakt to tam ide ako presne. Takže si to človek dospí, pekne sa to dokotví a porieši si veľmi veľa vecí, akože sa fakt vie veľa vyjasniť. Akože za mňa je to ako super kombinácia. A kolik dnů potřebuje člověk, tak aby to všechno zvládl, se dospal, douklidnil, dovyčistil? Co doporučujete? Tak 4 dny, týden? Dáme od 5 podle dní typu člověka? a podle typu člověka, od těch 5 dní do 7 dní a vyššie. Záleží, jak člověk chce ísť hlboko, ale treba ja poviem príbeh jednej klientky, ona chodí k nám opakovane, že si dávala 4 dní, 4-5 dní a potom si dala 10. A hovorila, že do také hĺbky snad ešte nikdy nešla. A fakt ako prechádzala rôzne semináre, chodila na terapie, snažila sa fakt ako dopátrať tých príčin, čo tam v sebe rieši. A až v tom zastavení, počas tých 10 dní, fakt sa dostala na jadro. Ale ona chcela. Ona tiež sprevádza ľudí, je teraz terapeutka a tak ďalej. Takže tiež ako na sebe musela maknúť, ale potrebovala ešte tú mapu. Potrebovala toho prúvodce, že tak teraz sa pozri tu. Pretože človeku sa otvorí ale čo je pre neho dôležité, to často človek nevidí. Ale tam príde taký ten ťuk, ping, to teraz sa pozri tu. A on, aha, jasné, to ma ani nenapadlo. A pre ňu, čo bolo úplne super, keď si uvedomila po tej tme, že je dospelá. Reálne. Že si uvedomila, že má vek taký, aký má. Že je dospelá slobodná žena. Že sa môže rozhodovať, jak chce. Že nemusí sa nechať vláčať svojimi emóciami. Že ona cítila slobodu, neskutočnú slobodu. Že sa môže rozhodnúť, ako bude reagovať na určitú emóciu. Ako bude reagovať na určitú myšlienku a či si vôbec zvolí, že bude chcieť na takú myšlienku alebo emóciu. Že ona sa dostala ako trošku ako... Z toho vystoupila. Presne, presne. Z těch zaciklených mechanismů. Tak. Takže dá sa z toho vystúpiť. A to je ako veľká alchymia. I pre mňa ako treba z sprievodcu, keď je každý má iný príbeh a byť tam a zároveň tam nepchať svoje veci, byť tam fakt akože v tom ako ultra, ja som taký ako ďalší pozorovateľ v tej tme, ktorý sa takto pozerá a môže ako ťukať. A teraz tu. A teraz tu. A teraz tu. A toto je dôležité. Tink. A odídem. A potom prídem a pozriem sa. Tink, tink, tink. A zase odídem. A ono to má ako veľmi pekný efekt, keď je to korigované, keď to nie je úplne divoký proces. Ale kto chce, môže mať divoký proces. Akože fakt treba rešpektovať tú slobodnú voľbu. Nezasahujem. Pouze provádím a vedu, že? Tak, tak. Že treba rešpektovať, fakt treba rešpektovať ako tú slobodnú voľbu toho človeka. Moc se mi s vámi líbilo povídání a já věřím tomu, že ve své práci budete dál pokračovat a jenom ji více a více prohlubovat. A určitě jste fanoušek do přístrojů, takže určitě neodmítnete další a další novinky. Je mi to jasné. Bude se těším. Chtěla bych vám popřát hodně štěstí a hodně elánu do vaší práce, protože to člověk vidí rád, když má člověk hodně elánu i po x letech práce. A prostě ať jste šťastná, zdravá a ať všichni okolo vás a hlavně ti, co se vám svěří do rukou, ať se dílo daří, ať to hezky proudí a ať ste šťastní a zdraví. Ďakujem za pozornosť a som fakt vďačná, že som to mohla takto prejaviť. Moc rádo se stalo a moc nás těšilo. Mám radost? Mějte se. Vy taky diváci.